Medzi tlkotom srdca a tichom, ktoré po ňom zostáva, sa skrýva pravda, čo nemá meno. Nie je ju vidieť, iba cítiť. Ako keď sa v tme dotkneš vlastnej duše a zistíš, že si celý čas kráčal po hrane nekonečná. Človek je krehká nádoba plná večnosti, v očiach nosí zvyšky hviezd a v dlaňach prach z rozpadnutých snov. Učí sa padať, aby pochopil zem, a trpieť, aby rozumel svetlu, ktoré sa rodí práve tam, kde to najviac bolí. Láska nie je slovo, je to ticho medzi slovami. Je to odvaha zostať, stáť nahý pred vlastným strachom a napriek nemu podať ruku. Je to oheň, čo nežiari navonok, ale potichu spaluje ego, kým z neho nezostane čisté my. A keď raz všetko utíchne a čas zloží svoje unavené krídla, zostane iba dých vesmíru v našich hrudiach. Zostane vedomie, že sme neboli iba prachom na ceste, ale iskrou, ktorá sa odvážila horieť. Aj keď vedela, že svetlo vždy niečo stojí.